Prestup roka. Aj tak sa dá nazvať to, čo dokázal Robert Fico. V kampani ho podporuje aj paralympionik Jan Riapoš. Bývalý partner Ivety Radičovej, ktorý mohol byť aj jej v úvodzovkách prvou dámou. Roberta Fica dnes navyše podporila celá plejada osobností od Juraja Jakubiska cez Roberta Víteka a Františka Hosu. Nechybal ani jeden z kapitánov priemyslu, Vladimír Soták. Dobrý deň. Dobrý deň. Zbaľa červený koberec. Ja som vám zaželal všetko dobré a teším sa na veľmi príjemné rozhovory, ktoré budeme mať počas tohto pracovného roka. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem. Roberta Fica prišlo podporiť množstvo známych osobností. Suverénne najväčším prekvapením bol ale určite paralympionik Jan Riapoš, bývalý partner Ivety Radičovej. Nie je to veľký obrat z vašej strany? Nemyslím si, každý má právo na svoj názor. Moja osobná skúsenosť s premiérom tejto krajiny, ktorý sa rozhodol, že bude kandidovať, je len pozitívna. Fico získal na svoju stranu aj ďalšieho podporovateľa Radičovej. Dnešný šéf futbalového zväzu Ján Kováčik dokonca v minulosti prispel na jej kampaň. Pán Fico je z môjho pohľadu, môžete si to vysvetliť ako chcete, pre mňa najtalentovanejší politik od roku 89. Počas svojho vládnutia nám veľmi pomohol a budú sa stavať štadión, modernizovať štadióny. Naozaj dlho pôsobí v politike a je priviezenčom športu. Istým prekvapením bol aj Juraj Jakubisko, ktorý v minulosti podporoval pravicu. Ja si myslím, že keby to bol pán Fico, takže by sme mali konečne mladého prezidenta. To je mi sympatické. Všetci hostia sa radi vyjadrili a vysvetlili, prečo Roberta Fica podporujú. Jediný, kto z obeda zdúbkal a s vysvetľovaním mal problém, boli akademici. Je dobre spájať akadémiu vied s konkrétnym kandidátom? Každá inštitúcia je s niekým spojená. Ale to je politika. Čo je politika? Prezidentský mandát je o politike. Akademická pôda sa nespája s politikou, ani tak nerobím. Vy ste rektor. Podporujete konkrétneho kandidáta. Ja som vyjadril občiansky postoj a si hľadáme takého, kto bude podporovať naďalej vedu výskum. Ďakujem. Máte nejaký konkrétny prísľub? No, to keď sa to zrealizuje, ja vám to poviem. Dobre? Michal Kovačič, televízia Markíza.